Dobrý den, přátelé, mám radost, že můžu přivítat ve Women's Talks Adélu Banášovou Vinceovou. Teďka. Tak, tak, ano, pardon, právě. Omlouvám se. Ne, v pohodě, v pohodě. Některý se ani neopravia, takže toto je velký pokrok. Jsem to prohodila. Ano. Chtěla jsem to říct obráceně, nevadí. Moderátorku, teď spisovatelku dětské knížky. No, tak to jste teraz velmi prehnali. To by som povedala, že mi vyšla knížka, kterou jsem dávno napísala, ale povedzme, že byl to taky nějaký jednorázový zvláštní počin, takže spisovatelka je silné slovo. Moderátorka stačí. Zvláštní počin. Zvláštní počin, ano. To byl taky darček pro moju mamu, když jsem mala 22 rokov, takže to beriem jako taký nějaký návrat do, asi by som povedala skoro až dětstva, keďže je to dětská knížka a to je asi tak všetko. Pěkný. A rozděluje to ve vás nějaký procesy? Čo, keď jsem napísala tu knížku? To nevím, to si už nepamätám. Mala som 22 rokov a ona si žije svojím životom. Po 10 rokoch prejavilo jedno vydavateľstvo záujem o to a tak to vydali. Hovorím si, OK, keď sa vám to zdá vhodné na ďalšie šírenie medzi ľudí, tak prečo nie? A po asi 4 rokoch ma oslovili z českého vydavateľstva, čo som už bola naozaj prekvapená, že chcú slovenské rozprávky prekladať do češtiny. Takže ja tej knihe nechávam si žiť svoj život a keď mi napíšu z Francúzska, že by chceli tu knižku, tak nebudem sa tomu brániť, ale budem sa samozrejme stále dosť diviť. Mm-hmm. A nechystáte sa psát něco iného? Nemáte k tomu vztah? Nie, ja píšem raz do mesiaca taký ako keby blog alebo komentár pre hospodárske noviny na Slovensku. Podľa mňa to už bude pomaly aj 10 rokov, čo pre nich píšem. A to je jediné, čo som schopná sa dokopať raz za mesiac, aby som napísala 400 slov do článku. A nie som veľmi osoba, ktorá má nejakú výdrž, aby som si sadla a písala. Takže to neviem, čo sa musí stať, aby som ja niečo napísala. Dobře. Chtěla bych se zeptat, heslem Women's Talks je, nebo motem, je otevřenost a sdílení léčí. Co si o tom myslíte? Otevřenost a sdílení léčí. Léčí, že je to léčivé. Asi ano, asi to tak může být. Tak a když je člověk otvorený, tak určitě se mu lehčí žije s něčím, co ho trápí, ale zároveň je asi důležité být otvorený nielen tomu, čo z neho vychádza, ale aj tomu, čo mu niektorí iní hovoria a mal by byť zase aj obozretný, čo mu iní hovoria. Chcem tým povedať, že sú ľudia, ktorých keď niečo trápi, tak sú otvorení, ale stále dookola hovoria to isté a chcú sa vlastne sťažovať a chcú len niekoho, kto bude počúvať ich sťažnosti a vlastne sa v tom riešení problému nechcú veľmi posunúť. Takže takáto otvorenosť asi nemá nejaký výsledok alebo nemá nejaký liečivý úplne účinok. Môže chvíľku sa človeku uľaviť, keď sa tak vypovídá, ale keď napríklad mám kamarátku teraz, ktorá sa rozišla po dlhom čase s priateľom a v podstate stále je to len o tom, že chce niekomu telefonovať a sa sťažovať, ako sa má zlé. No, takže je to určite nejaká fáza, ktorá je pochopiteľná, ktorá má svoje miesto, ale potom už treba sa asi niekam posúvať. Takže otvorenosť áno, ale taká nejaká vedomá asi trošku. Myslíte, že když sa stanou nejaký zásadní životní nejaká životní situace, třeba to může být i nějaká negativní, že to může bolet, ať už je to nějaké zneužití nebo ztráta člověka nebo jakákoliv negativní zkušenost životní, že by to člověk měl sdílet ve smyslu, že prošel si nějakým léčením svým a pak to sdílet s ostatními. Ako ten proces toho léčení, aby sdílal s někým, no já si myslím, že to má smysl. Ten příběh třeba. Keď to niekomu zafunguje a nesie to zo sebou nejaké možno, že ponaučenie alebo spôsob, ako sa s tým vysporiadať, tak to má určite zmysel a myslím si, že veľa z tých zdieľaní je dôležitých, lebo každý sa v tom môže nejako nájsť a môže to byť pre neho nejaká opora alebo podpora. Ale ako hovorím, je asi dobre, keď ten človek si už niečím prejde a niečo tam pochopí. Akože zdieľať len to, čo sa mu prihodilo, je také že veľmi vecné a môže to popisovať nejakú situáciu, ale ako náhle už tam niečo pochopí a posunie sa ďalej, tak to má zmysel. Teraz som robila rozhovor s Veronikou Hurdovou, ktorá napísala knižku Moje milá smrti. A ako prišla o manžela, keď bola v 3. mesiaci tehotenstva a mala ešte 2 malé deti, predpokladám, že ju asi tu poznáte. A to je príbeh, ktorý je samozrejme veľmi, veľmi silný a zasiahne človeka. Ale to, čo je, myslím si, že pre čitateľa alebo posluchača
to hodnotné a zaujímavé je to, čo jej to prinieslo do života, čo z toho pochopila, čo sa naučila. Toto zdieľanie je veľmi hodnotné. Tak. Myslím třeba, že i když se sdílí jak ten proces, kdy se někomu něco stane, i to léčení, že třeba já, když jsem sdílela, že jsem přišla o dítě, tak už jenom to, že to člověk řekne nahlas, tak kolikrát jinému člověku nebo ženě, která prošla tím samým, uleví. Mm-hmm. Může být. Jakoby, že se otevře prostor v tom dobrá, můžeme se o tom bavit. Aha, áno, môže byť. Je možné, že niekto v sebe nesie akoby takú zátku, taký štupel, že si to tak v sebe nejak drží a možno, že sa buď hanbí alebo bojí, niekto možno nechce zdieľať nejaký smútok, pretože nechce, aby sa na ňoho ostatní pozerali ako na nejakého chudáka, ktorého treba lutovať. Viem si predstaviť, že to človeka asi možno niekedy odrádza od toho, aby niečo zdieľal. Ale tým, že som v podstate, musím zaklopať na drevo, myslím si, že neprešla v živote ničím tak katarzným, tak sa neviem do toho úplne vžiť, ale viem si predstaviť, ja som človek, ktorý by najradšej všetko so všetkými zdieľal, aj keď som mala zlomený maliček na nohe, tak by som musela o tom všetkých informovať a v prvej fáze sa nechať polutovať a potom samozrejme hľadať nejaké východiskové možnosti. Čiže to je asi aj otázka toho, kto je aká povaha, ale vedieť, že niekto prežil niečo podobné a vedieť, že niekde nás spája možno tá bolesť a zároveň tá možnosť, že sa s tým dá niekam posunúť ďalej v živote, tak to určite je veľkou oporou. Myslím si, že ľudia tu žijeme nielen ako jednotlivci, ale aj ako nejaká spoločnosť zosieťovaná a nemyslím tým len na sociálnych sieťach, ale vôbec v tom živote, takže určite to zmysel má. A dokonca to beriem aj tak, ako ja, ako povedzme známa osoba, u nás teda hlavne na Slovensku, tak ja nie som úplne zastanca toho, že teraz si treba za každú cenu strážiť súkromie. Ono je otázka, že čo je súkromie, čo nie je súkromie. Ale určite nezdielam každý môj intímny kontakt alebo moje voľnočasové aktivity s ostatnými, ale keď napríklad mám nejaké ponaučenie z nejakého vzťahu, alebo z nejakej situácie, tak rada ju v tých rozhovoroch zdieľam, pretože sa to dostane viacerým ľuďom do rúk a môžu si tam v tom tiež niečo nájsť. Takže si myslím, že ono to je aj trošku, netvrdím, že úlohou, ale možnosťou pre známych ľudí, že keď majú čo pozdieľať, tak by mohli. A to môže byť veľmi všeobecná vec, nemusí to byť veľmi konkrétne, aby človek naozaj neodhaloval z toho svojho života príbeľa. A to môže byť i inspirácií vlastne, alebo celý inšpirácie. Ten proces. No už len to, že napríklad teraz som mala nedávno, myslím si, že takú dobrú skúsenosť s tým, že sme sa vzali s môjim mužom, ktorý je o 10 rokov mladší odo mňa a to už je len téma, ktorá sa akože rieši stále, je to pre niekoho možno zvláštne, prípadne, že to išlo rýchlo a podobne. Čiže už len búranie takých nejakých predsudkov alebo vzorcov, čo by ako malo byť, čo je normálne, čo je v poriadku, čo nie je v poriadku, je tiež fajn, lebo možno, že sme tým dali odvahu iným ľuďom, alebo sme legitimizovali nejaké vzťahy, ktoré možno v nejakej spoločnosti neboli úplne akceptované. Mm-hmm. Tak môj životný príbeh je úplný... úplně mimo jakýkoliv. Jsem rozvedená, teď mám muže staršího ze Srbska, s ním mám syna po 10 měsících vztahu, takže je to taky takový, vím asi o čem mluvíte, že je to trošičku mimo. Standard a úplně, jako, a to nejsem nějak veřejně známý člověk, a už jenom si to obhájit před rodinou, před kamarády, celkově jako lidi, kteří se pohybují kolem mě. Mm-hmm. To, že nežiju úplně tím klasickým způsobem a dělám rozhodnutí, který se očekávají. Přesně. Jo, že nezůstanu ve vztahu jenom kvůli dítěti, že mám jedno dítě z prvního manželství, ano. Druhý z druhého partnerství a teď jako on žije dál v Srbsku, já tady, teď nějak jako ten život mícháme, tak jako jak se dá. A jsme šťastní všichni, jo? Ale pro spoustu lidí i jako dost přátel odpadlo. Aha, to až takto? Až takto, no. To je zaujímavé. To a někteří neunesli jenom to, že je Srb třeba. Mhm. Tak to je ešte zaujímavejšie. No tak ale to zase, keď takí priatelia odpadnú, to asi zase nejak nie je problém v tom prípade. Ale jako je to, chce to odvahu a naslouchat tomu svému vnitřnímu volání. Jít za tím svým, co ten člověk chce a potřebuje, jakým směrem chce jít. A, no hlavně vědět, že počuť to volání, lebo to těž nie každý je schopný počuť a někdy ten hluk toho okolia je tak silný, že člověk to svoje volání někdy nie je schopný počuť. No. Takže sdielanie má zmysel. Každý máme nejaký životný příběh.
A kdybyste měla ten svůj dát do několika milníků, které považujete za zásadní? Za zásadné? No, myslím si, že jeden zásadný milník bol, keď som bola malá a naši ma dali do nemeckej škôlky. To som veľa spomínala kade tade, ale myslím si, že to je veľký milník, pretože asi to teda rodičia poznajú, že keď ide dieťa prvý deň do škôlky, tak už aj keď je to v tej reči, v ktorej to dieťa vyrastá, to býva šok a deti niekedy vrieskajú a nechcú tam ísť. No a mňa ešte k tomu dali do inojazyčnej škôlky, kde som naozaj dlho nerozumela nikomu, vôbec som nechápala, kde som. Takže to bola taká malá trauma a tam sa niečo asi vo mne udialo. Neviem čo, doteraz neviem pochopiť, či ma to posilnilo alebo poškodilo, ale tak nejak fungujem. A tam som v podstate sa dostala do situácie, že som 3 mesiace nekomunikovala vôbec od šoku. Takže máme obdobie od narodenia po škôlku. Dokonca si myslím, že aj keď som bola v tom bruchu, tak tam sa tiež ešte diali všelijaké veci, ale to by moje rodičia by vám museli porozprávať. No a potom po škôlke to bolo u mňa o tom, že sme veľa cestovali, čiže každý rok iný kolektív. Zhrniem to, naučiť sa rýchlo socializovať sa s ostatnými, prísť po tých prázdninách v septembri do školy a zistiť, kto je aký, kto je kto s kým, ako budem komunikovať, aby to fungovalo. Čiže do toho mikrosveta sa vedieť dostať a potom asi čo. No a potom samozrejme rôzne vzťahy a myslím si, že kľúčové bolo pre mňa určite aj stretnutie s takou etikoterapeutkou Beatou Hlohovskou, ktorá mi tak nejak prvá asi ukázala v živote, že to, čo sa mi deje a ako sa ku mne ľudia správajú a ako sa ku mne napríklad správa partner vo vzťahu, nie je náhoda, že to hovorí niečo o mne a že ja to môžem zmeniť tým, že zmením svoje postoje a nie, že budem sa snažiť meniť niekoho iného. No a to som tak akože... Asi takto by som to zhrnula a potom sa to samozrejme ukázalo aj v tom, že ten vzťah, ktorý prišiel potom, keď som s týmto vedomím mohla ukončiť ten predchádzajúci, tak teraz žijem vo vzťahu, ktorý je úľavový, slobodný, nezaťažujúci, naopak podporný a že mi je dobré a že som pochopila, že tak jednoducho, že vzťah nemusí byť komplikovaný. A že to nemusí byť tak, ako keď si hovoríme, že a veď všade sú nejaké problémy, a veď každý má nejaké chyby, a veď sú aj horšie. A že to si človek nemusí dávať takéto nízke limity. Takže sa vám dařilo docela rýchle aplikovať to, co ste sa... No docela rýchle. To neviem, či docela rýchle. Trvalo mi niekoľko vzťahov, za ktoré som veľmi vďačná, v ktorých som si v iných podobách odžila to isté. S kým som nezačala teda chápať, lebo ako hovorím, že nevstupujeme s tým istým človekom do tej istej rieky, ako sa hovoríš, dvakrát do tej istej rieky nevstupíš. A ja si myslím, že veľa žien, ale aj mužov, ktorí vstupujú stále do tej istej rieky, ale s inými ľuďmi. A trošičku třeba v iný formě. No, ale je to stále tá istá rieka. No. Takže máte otevřený vztah k těm pomocným profesům, jako je terapie, energetické léčení, psychologie? Určitě, já si myslím, že každému něco vyhovuje, aby som asi nerobila nějakou pyramidu, že čo je tam na tom strope, lebo každý jsme v nějakom leveli, v nějaké úrovni vnímania, sebavnímania, schopnosti chcieť si o sebe něco uvedomiť, priznať si něco, pracovat na sebe. Každý jsme v nějaké jiné fáze toho pocitu, alebo toho vedomia, že v sebe dokážeme urobiť tie zmeny a nie, že niekto za nás niečo urobí, lebo viem si predstaviť, že veľa ľudí je ešte v takej tej počiatočnej fáze, že budem chodiť od anielského písma cez kartárku po vešticu do kola na horoskopy, neviem čo, a niekto mi vyrieši môj život. Takže to je úplne legitímna fáza. Potom sú ľudia, ktorí chodia na semináre, ktorí chodia na nejakým liečiteľom a každému môže niečo iné zafungovať podľa toho, v akej fáze života je. Ale myslím si, že čím je človek vedomejší a bdelejší, tým menej vecí mu funguje, lebo ho to stále smeruje len k tomu, že sám si pomôže. Kdybyste měla říct čtyři základní hodnoty, nebo čtyři, v coachingu se tak dělám, že tady mít samozřejmě víc nebo míň, ale nějaký, v angličtině to core values. Mm-hmm. Já jsem se nebyla jistá, jak to přeložit do češtiny. Také klíčové. Základní, klíčové, no, hodnoty. To je narodeninové prianie. Zdravie, šťastie.
No, já jsem si myslela, že to je velmi jako omezený, ale tam je v coachingu jedno cvičení, kdy se právě procházíme několika generacemi a tam se spojí u matky, u otce, u každého dvě ty hodnoty a ty my přebíráme a jsme tady jakoby od toho je posílat dál, tak ono jich je spousta. No veď to je to, že já si myslím, že ono vlastně ty hodnoty, akoby však hodnoty je niečo, čo vnímam ako pozitívne, že oni všetky vychádzajú z kľúčovej hodnoty, ktorou je láska a všetko ostatné sú len také ako nitky z toho. Čiže ja si myslím, že tá jediná hodnota je láska, ale teraz to nehovorím v takom tom akože ustrelenom zmysle nejakom vesmírnom, ale že od lásky sa viaže sebaláska, viaže sa nejaká taká spokojnosť, pokora, jednoducho bez tej lásky všetky tie ostatné hodnoty vlastne neexistujú a nefungujú. A tak sa len tak tvária. Čiže ja som skôr človek, ktorý teraz všetko zhrňa do jedného, ako by to ešte viac rozširoval na 4, 5 alebo 10. Čiže keď v akékoľvek hodnote, ktorú človek vyznáva, je prítomná láska, tak tá hodnota má zmysel a tým pádom z toho vychádza všetko, si myslím. Veríte v Boha? Verím v Boha. To je také veľmi prísne pojmoslovie, že my to máme tak nastavené, že veríme v Boha, tak sme si to nejako nazvali. No sa hovorí, že čím viac sa snažíme Boha popísať, tak tým menej vlastne tomu rozumieme, alebo tým menej sa to dá nejako uchopiť. Ale verím aj v to, že alebo nejak tak súhlasím s tým, čo hovoril aj Jung, že každý má v sebe akoby vnútorne zakodovanú túžbu spoznať Boha, alebo túžbu spoznať to nejaké svoje prepojenie s niečím vyšším, že každý to v sebe má, aj ten najzarytejší ateista. Už len to, že strašne verí v to, že ten Boh neexistuje, tak je to nejaké spojenie s tým niečím, čo je nad nami. Ale mne sa to aj tak ukazuje, že nech by sme to nazvali nejaký vesmírny systém alebo nejaké vesmírne fungovanie, že to je, jednoducho mne sa to osvedčilo, že tam je niečo, nejaký vyšší síla, vesmír. Vyššia síla, ktorá má podľa mňa veľmi jasné pravidlá, že to nie je nejaký taký nejaká nevyspytateľná entita, ktorá si tak akože rozhadzuje nejakými náhodami. Ale že keď to človek vníma seba a vníma aj to, čo sa deje v tom jeho živote, tak si myslím, že je vo veľmi silnom súzvuku s tou vyššou silou a že sa s tým dá v peknom porozumení fungovať. No len nie vždy sme schopní alebo ochotní to počúvať. Ale verím v to, keď som tak naozaj akože v sebe uprataná a mám takú vyššiu energiu, tak vtedy to veľmi silno vnímam, že všetko je naozaj ako má byť a že sa nám to deje pre naše dobro a že nevidíme za roh, ale za tým rohom je presne to, čo má byť a že nás čaká to najsprávnejšie. To sú tie pravidlá. No, asi tak. Čiže v toto ja verím. A neviem to nejak asi bližšie slovami definovať, ale myslím si, že veľa ľudí, ktorí mi rozumejú, o čom teraz hovorím. Jste říkala, že to má velmi jasný pravidla, ta vyšší síla. Zkusila byste je popsat, jak to vnímáte vy? No jasné pravidla. No možno, že je to tiež taká nepokora, že ja si myslím, že viem, aké tam sú pravidla a potom v jedného dne zistím, že som vlastne nič nevedela, ale... Tak co tady ja teď zrovna v tomhle stavu vedomí? V tomto stave vedomia. Jednoducho také tie úplne základné pravidla, že naozaj to, v akom naladení, v akej energii človek je, tak také veci si priťahuje, to jednoducho sa nedá oklamať vôbec. Alebo, že človeku sa plní nie to, čo si želá, ale to, čo tiež v sebe akoby nosí. Čiže, ak by som to povedala, že keď má niekto veľmi, veľmi nízku frekvenciu svojho vlastného ja a veľmi si želá nové auto a celý život žije v takej krivde, že nemá na to peniaze a celý svet je proti nemu, ale želá si auto, no tak mu to môže v tej kvalite jeho energie osud splniť tak, že do neho nabúra nejaké auto. A má zrazu auto v živote, ale v úplne inej funkcii. Takže ja si myslím, že nám vlastne akoby vesmír plní všetky tie veci. Tak ako sa hovorí, že keď sa človek rád veľa sťažuje, tak si ten vesmír povie, no tak ty sa rád sťažuješ, tak ti umožním sa veľa sťažovať a bude nám dávať situácie, kde sa dá sťažovať. To sú také tie jednoduché pravidlá alebo toho zrkadlenia, že partner vo vzťahu nám zrkadlí vzťah, ktorý máme so sebou. To sú tiež také podľa mňa neobiditeľné zásady.
Ale někdy má člověk chuť se před tím schovat. No jasné, ano, ano, ano. Ale tak myslím si, že ta prvá fáza je vždy taký ten odpor alebo to neprijatie toho, že to tak je. To denying, jak sa to povie po česky, odmítání. A každý má, myslím, že toľko času, koľko má mať na to, aby jednoho dňa zistil, že to asi, že tady cesta nevedia, ale to odmietanie je hrozne únavné. Lebo človek sa musí stále niečomu brániť, tak ako keby ste celý deň museli podopierať nejakú strechu domu, ktorý má len jednu stenu. No, on je to klamavý. On si člověk myslí, že když si nepřizná tak, jak to je, nezačne na tom pracovat, tak vlastně nechce se mu do toho. Tam nějaká lenost si přiznat tak, jak to je, jít za tím, ale ve skutečnosti to, že tomu to odmítáme, nám ubírá mnohem víc energie, no jasné, než jít za tím, co chceme. Ale já často se potkávám právě s tímhle způsobem myšlení. I já jsem to měla dlouho, že když zůstanu na místě a budu předstírat, že to nevidím, tak vlastně si ušetřím nějakou energii tím, že za tím nepůjdu. Ale ve skutečnosti je to vlastně úplně naopak. A je to unavné. Ale zase verím tomu, že vždy, když já vidím nějakých lidí, kterým něco nedochádza a mají taky ten slepý úhol, tak to vidím a hovorím si, že oni o tom tiež nevedia, že im niečo nedochádza, čo keď ja tiež neviem, že mi niečo nedochádza. Takže to tak neposudzujem, lebo skôr vždy si toto uvedomím, že čo keď mi niečo nedochádza. No ale človek na to musí prísť sám. No. Věříte, že nastane v určitý moment nějaký zlom a pak opravdu už je jenom osvícení? Jaj, no tak toto ja naozaj neviem, ale myslím si, že nemusí všetko nastávať v nejakých zlomoch. Mm-hmm. Ako som hovorila o tej Veronike Hurdovej, ako som to ja pochopila, tak to, čo sa jej v živote stalo, bol veľký zlom, ktorý jej v takom absolútnom náraze zrazu priniesol niečo, čo ona akoby v tej rýchlosti a v tom celom nejakom chaose z jej pohľadu nedokázala ani úplne identifikovať, ale zrazu to bol ten pocit nejakej lásky a toho pochopenia tej relativity života a hodnoty a blábla. Čiže u nej to prišlo takým nejakým zlomom alebo udalosťou, ale myslím si, že je to aj na nás, do akej miery sme, čo ja viem, vnímaví voči tým drobným veciam, ktoré sa nám dejú, že veci môžu prichádzať postupne, pomaly, plynule. A ja vôbec neviem, že vlastne, že čo je nejaké osvietenie, ani že čo potom už s tým, keď to niekedy príde. Či poznám niekoho osvieteného. Neviem, toto sú na mňa asi témy a pojmy, v ktorých nemám jasno. A myslím si, že ešte ani na to nemám úplne, aby som v tom mala jasno. Vieríte v mužskou a ženskou energii? Áno, lebo to si myslím, že to nie je ani tak o viere, to je o tom, že to človek cíti. So ženami, s ktorými je v kontakte, s mužmi, s ktorými je v kontakte, so sebou, keď je so sebou v kontakte, cítim, kedy viac, ktorá vo mne prevažuje, pretože keď človek potrebuje rýchlo rozhodovať, vybojovať si nejaké svoje miesto, argumentovať a prejaviť akoby takú nejakú mentálnu silu, tak zrazu sa v človeku zmobilizuje ten chlap a keď potrebuje, aby sa o ňu niekto postaral, aby som sa ja o niekoho postarala, aby tam nastala skôr nejaká tá neha, tak samozrejme, že tam prichádza tá ženská energia. No a človek to cíti, takže to asi ani nie je vec viery. Ale a dalo vám vnímania. To nejakú práci, tady to cítiť? Ako? Tyhle energie. Jestli vám to dalo nejakú práci, jestli ste měla nejakú praxi, třeba, že ste si četla o těch energiích, meditovala. Že se stává, že skrze meditace, jogu, ty lidi začínají vnímat ty energie mužský, ženský víc než předtím. Já jsem to velmi lenivá, já nemeditujem a jogu jsem tiež cvičila len vtedy, keď jsem mala dobrého inštruktora, který potom se odsťahoval, takže já teraz cvičím skôr také akože nejaké zdravotné cviky, čiže nič také veľmi duchovné sa k tomu neviaže. Ale zase si myslím, že keď tak človek je vnímavý voči tomu, čo sa okolo neho deje, tak si myslím, že to dokáže cítiť aj bez meditácie. A potom sú ľudia, ktorí ráno od 6 do 7 meditujú a potom úplne nevnímavo prežijú celý deň. Takže nemyslím si, že na toto sú nejaké pravidlá. Ale to si tiež tak len o sebe myslím možno, že som vnímavá voči ľuďom a že viem vycítiť nejaké ich vnútorné stavy. Ale to si možno každý o sebe myslí, takže neviem, že či to vie vnímať správne. Aj tak podľa mňa každý vždy zachytí u toho druhého niečo, čo má v sebe primárne a mu tam zarezonuje niečo, čo nosí v sebe.
a aj všetkých ostatných vnímať cez seba, ako sa hovorí, podľa seba súdím teba, takže ja si tak vnímam okolo seba nejaké prefiltrované verzie mňa samej. Jste spíše intuitivní nebo racionální člověk, ale to už jste docela odpověděla, na to bych řekla, jak si umíte přepínat tu prvou levou hemisféru. No, nevím, či si to vím přepínat, nad tím to jsem se nezamyslela, ale zaujímavé je, že vždy, když řešíme například nějaké taky tyto duchovné témy, potřebujem v nich mít jasno, takže asi to mám nějako poprepájané, ale všímám si čím dále tím viac aj tu moju intuíciu, lebo často sa mi stane, že je nějaký prvý moment, který mi napadne, ale to je, že stotina sekundy a ja to hneď to moje rácio niekam odpracuje, začne nad tým špekulovať a pritom to bola pravda, alebo sa potom ukáže, že to tak bolo. Prípadne prvý dojem z človeka sa mi potom často vráti a skúšam tomu dávať väčší priestor a najlepšie mi to funguje v podstate v mojej práci, keď moderujem napríklad živý prenos a všetko sa tam deje v momente a treba reagovať a ja nemám vlastne čas nejako špekulovať, tak ja to tam v podstate hážem veľmi intuitívne všetko. A ako náhle dostanem priestor niečo prešpekulovať, tak už je tam zase to rácio. Bol to vždycky váš cíl moderovať? Nebo jaký ste měla sny, cíle? To je to, že to som ja naozaj nikdy nemala. Ja som, to aj všade spomínam, že keď som bola malá, tak v tom čase ani... Ja som sa začala hrávať na rádio s kamarátkou, sme si nahrávali rádio, ale to bola hra, nás to bavilo, že ona sa tvárila, že je známa herečka, ja som s ňou robila rozhovor, alebo sme sa hrali, ja neviem, na nejakú politickú diskusiu, a vôbec sme nevedeli, o čom rozprávame. A bolo nám to strašne smiešné, ale my sme sa na tom zabávali. A v tom čase televízia bola, tak to bol nejaký 89. ešte pomaly revolúcia sa len blížila a televízia nebolo nejaké médium, kde by sme vzhliadali nejakým hviezdam. Boli hlásateľky a občas sa niečo moderovalo, čo bolo samozrejme predtým absolútne scenzorované, takže neliezli z toho nejaké také uvoľnené pocity. A nejak som sa k tomu tak postupne dostala, že ten život ma tým tak viedol a možno práve preto ma viedol tak celkom bezproblémovo, lebo som sa tomu nebránila, nič som nejak neplánovala, na nič som nejako netlačila a nejak to tak išlo. Preto si ani ciele nedávam, lebo si myslím, že neviem, či som natoľko vedomá, aby som vedela, čo je pre mňa to najlepšie v živote. Aby som sa ja teraz za tým hrnula a potom zistím, že som ani nemusela. Takže spíš ste na tom flow. Ten život. No, asi áno. Asi tak, že by som to zhrnula tak, že keď tak nejak idem, cítim, kade by som mala, kde mi je dobré, čo je fajn, čo mi vyhovuje, tak to tak ide krok za krokom, neviem vlastne kam, ale ani ma to nejak nezaujíma, lebo zatiaľ mi nebolo zle v ničom, kam ma život posunul. Ja viem, že ste vystudovala filozofickú fakultu. Áno. Tam taky to byl pocit, tam vás táhl pocit, bylo vám v tom pěkně. To byl taký silný pocit, že keď už pracujem a že už som rok po strednej škole, že by som mohla nejakú vysokú školu si urobiť. Ale bol to aj ten pocit, že ja som začala pracovať v komerčnom rádiu a pocit, že by som si to mala asi aj niečím vyvážiť a mať trošku ten background hlbšie ako len v tom komerčnom rádiu, ktoré mi ponúkalo len istú bázu. Takže som si zvolila kulturológiu, čo nie je nejaká náročná škola, ale dala mi taký príjemný prehľad o rôznych veciach, aj čo sa týka kultúry, čo sa týka umenia, čo sa týka rôznych kulturologických koncepcií, aj trošku filozofie, takže niečím ma to tak úplne štrajchlo, čo si myslím, že doteraz z toho niekedy čerpám, aj keď si toho nie som možno úplne vedomá. Ďakujem. Já chci moc poděkovat Adéle za to, že přišla. Už se blížíme ke konci. Děkuji. Já děkuji za pozvání. A mějte se krásně. Dovidenia.